Zacítil jsem smrad. Co to může být? Odkiaľ to len tak může jíst? O, z telefonu. Přesně to je ono. Ukáž mi to. Bá, to video riadne smrdí. To je tou starobou. Asi by som mal natočiť Neighbors from Hell po tom roku, čo som to netočil. Treba mi sráť. OK, takže vás vítam u nového videa. Dneska si ideme zahrať Neighbors from Hell. Minule, naposledy, pred rokom, sme skončili na tomto leveli. A teraz si vyberem level z týchto dvoch seasonov náhodne, hej. Čiže zavrem oči, dám si ich takto, hej, takto si to dám a počúcham myšou a vyberem si náhodne. Ideme na to. Počkaj, nastavím si. Takže, let's do this. Nič som neklikol. Ešte raz. Á, prasa. A one little piggy. Dobre, takže zvolil som level one little piggy, čože jedno malé prasa. Týmto zdravím Danku. No a dáme play. Takže ideme na to. Takže pes mi prezentuje Neighbors from Hell, chápeš? Pes mi ide prezentovať hru. Pes ide mne prezentovať hru. Dobre, poďme na to. Takže máme na to 6 minút na tento level. Zvládnem to do časového limitu ľak nič. Vybereme si šupliček. Nič v ňom není, dobre. Tak ideme... Aha, špinačky, zobereme toto. Špendliches. Isto mu doriť pichnem tie špendlíky. Si na ne sadne, ho to bude tak bolieť. Ale tak dobre, vieš? Nie je také zlé, ale tak dobre. Dobre, takže máme tu banán. Zoberem si, čo by nie. Zde sa mi... Normálne by som zjedol tú šupku, by som to zjedol. Ak sa medzi vami nájde takto, kto žere z banánu iba tie šupky, zaujímalo by ma, čo je takto taký existuje. Čo tu máme? Spicy sauce. Dáme mu spicy sauce sem do tohoto flaše. Nie, tak sem mu dáme spicy. On ide sem, chlapec ide sem, poď rýchlo dole, rýchlo. Kde mu dáme spicy sauce? More na prasa mu to vylejem. No, pošmykni sa na banáne. Nejde to? Tak mu prepichujem prasa. Tak nič, tak ideme hore. Idem hore. Hej, zoberieme si chrumečky. Musíme ísť potichu, lebo tu má pelikána more. Pelikánis. Čo to máme za diskýto? Dal by som si. Dobre, máme voľakú flammable... Flame... Vieš čo, hej? Flame proste. Oheň. Na flaši. Dobre, čiže sme hore. A... Dám mu toto sem. A tak mu dám toto sem. Tak skombinujem toto s týmto. Tak čo mám robiť? Tak idem na balkón more. Zoberiem kaktus. A dám mu to všetko na postiel. Aj s tými pichľačmi. Toto mu dám na postiel. Aj s kaktusom. Dám mu to na postiel. K***y, že si pichne riť proste o ten kaktus na posteli. Chápeš? To je bola jaká sranda. Dobre, čiže počkáme tu. Keďže sem ide. Prasa. Mu trčí. Normálne mu trčí pupok z brucha. Teda tričko z... Pupok strička. Proste, aha, to čo, zuby má? Zuby si, aha, zuby si ide odložiť. Joj, napichol si si anusík. Boli, však. Týždeň sa nevysere. Pozeraj, aké má nohy hnusné a tie papuče. Na***mu to teraz do toho. Isto, ja som dobrý. Dobre, ideme rýchlo dole. Pozeraj, čo má spicy. Spicy sauce má v onom. V zuboch. Aj toto som mu tam si mohol však dať. Či? Neviem. Asi. Spicy Mexican corn chips. These corn chips are spicy. Dobre, dám mu toto sem. Tak mu to dám sem, už konečne tak, kde funguje. Chvala Bohu. A tieto chipsy by som mu dal aj sem. Do toho... Corn chips, fajne. Dúfam, že to zožere, ty kokos. Keby to zožere, tak... Dobre, ideme hore ešte očakovať, lebo mám ten kaktus more. Neviem čo s ním, či si ho mám narvať do rity, alebo čo. Dobre, poďme sa pozrieť sem, lebo idem ho nadrinkovať mliekom, ktoré je... ...vybušné. Okej, čakal som, že to dá napiť tomu prasaťovi, to mlieko, a že to prasa vybuchne, ale toto som ako nečakal. Mohlo to byť lepšie. Dobre, čo s tým kaktusom? Sem mu to hodím, WTF?
Hej, kaktus more na zvonček dá. Vysvetlíš mi na kýho, Krista? Dobre, nič, idem sa ja schovať. Ide nakrmiť svojho papošečka. A on mu dal tie pálivé korny. Bože, ja som dobrý v tejto hre, pozeraj čo mu spravil, obhorel. Inak teraz som si všimol, pozri sa na jeho obočie. On ho má hrubšie, ty kokos, jak, neviem, jak lofas proste. A chodí so zavretými očami. Chápeš? Riaden falus, ten chlapec. No chod si otvoriť zuby. Tak. A čo teraz? Ten kľúčik mu idem zobrať. Jasné. To mám, ja som tam dobrý. Tak ideme rýchlo dole. Do living room. Boha podľa, ak sa zobudí a one, tak ma švacne. Dobre, chvála pánu bohu. A ideme rýchlo dole. Poď, boha, pohni si. A už si napichol ruku. Fajn, no čo tu máme? Prasa, ideme ho odomknúť. Ideme sa s ním hrať. Fúj, to čo za čokolít. To je Milka. Toto je zabalené normálne. By som to zabalil, tomu dal obal z Milky normálne. Dobre, ideme sa schovať, lebo to už je asi posledný trik. Nie asi, ale isto, keďže tu máme 6 zo 7. Páči sa mi tá hra. Kvôli tomuto hovnu. Isto. No dobre, poď. Teraz sa nasere jak bomba. Pozeraj, teraz exploduje normálne. Od nervov. Koko, on trasie s tou papučou, kebyže trasie s tou papučou tak, že vstúpi do toho hovna, tak to by bolo reálne frajerské, ešte by to bolo lepšie. Dobre, takže prešli sme tento level s prasaťom. A môžeme ísť na ďalší level, ale táto yoga vypadá zaujímavo, tak by sme si mohli dať tú jogu. Alebo čo to je. Takže ideme na to, ideme na Yoga Master. Dobre, takže zoberme si toto, čo tu máme. Korčule je fajné a opasok. Červený pasik, vidno, že je Kung Fu Master, keďže má červené pasiky po vačkách a všade. Hodíme mu tieto gule sem. Zoberme švihadlo, zíde sa hádam. WTF? OK, môže byť. Máme tu dokonca aj pivnicu a ďalšiu runku inak. Som si všimol, lebo som majster. Čo tu máme? Tabletky. To sú steriódy, to sú preháňadlá. LSD, to je isto LSD. Oni klamu. Oni si myslia, že keď to nazvú steriódy, tak ja nepoznám, že to je LSD. Bože. Čo tu máme? Môžem to zamotať? Bože, ja som dobrý v tom, jak frajer. Ja len chvíľku to hrám a proste už viem, jak sa to všetko robí. Wrench, isto na toto, isto. 100%, nie? Tak dáme mu korčule k tomu, nie, dobre. Ideme hore. Ide do mixera, chlapec ide do mixera, tak my ideme zatiaľ hore mu. Áno, toto isto pôjde na hento, to isto pôjde na hento. Stavím sa, ideme to skúsiť. I hneď. Jasné, bože, ja som najlepší, pozeraj, ja som odkrútil túto vec. A chlapec ide dole, ide už na hen túto pokazenú vec, dobre. Takže dáme mu toto sem. Dáme mu, aha, už sa pošmíkoval prasa. Tak ideme do druhej miestnosti. A zoberieme mu toto v koši. A vykradneme mu ladničku, more, že čo tam má za salámku, slaninku, chleba. Fajne si sa oplieskalo stenu. Dobrý si, capek. No veď do tej skrine sa pozri. Nie, pes, dobre, pes. Idem rýchlo hore, idem rýchlo preč. Dobre, takže máme tu steroidy, tomu asi sem nedám náhodou. Tak mu dám toto. Tak zoberem mu zo šuplíka volačo. Pozeraj, to čo je? Čo je to knoc? To čo je? Dobre, nič. Vymením mu knihy normálne, dám mu to do knižnice. Dobrý som v tom. Normálne tu klikám na veci proste a viem, ako všetko sa robí. Dobrý som. Dobre, takže tu máme voľakú piles. Pilu. A ide na to švihadlo pokrútené. No, asi penis. Presne, to som chcel povedať. Dobre, on keď sem príde, teda odíde, tak ja rýchlo zdrahnem teraz, idem zdrahať, hej, idem run away from him, hej, rýchlo. No a tento electric cable, to si veľmi dobre pamätám z mojho života, z detstva a všetkého, že ten cable vždy v každom leveli sa dával sem do tej water. Jakže nie? No, už som skoro infarkt chytil, keď povedal Dobre. Ide robiť jogu. Stroma, teda struna.
Jasné, ve tomu dám do trampolíny. Najlepší som. A rozpíli mu činku. Rozpíli mu činku. To je, buď je táto hra taká easy, alebo ja som až dobrý v nej moc. Ale mne sere, že neviem, na čo mám použiť toto. Proste neviem. A steroidy hlavne. Dobre, chlapec ide, chlapec... Ten si musel riadne nabiť vajca. Ten si musel, chlapci, riadne nabiť vajca. Dobre, dáme mu trampolínu, teda strunu na trampolínu. Dobre, čo tu máme ďalej? Kde mu dáme tie korčule? Korčule mu hodím sem hore, do akváriumu. Do akvária mu normálne hodím korčule. To sa dajú pridať normálne. Skopalo ťa, čo, bráško? Nechcel by som. Tak ja neviem, aha, tu sú tabletky more, hodím mu tam steroid normálne. Čo sa deje? Jo, mu to tam... Bože, ja som dobrý v tej hre, proste, ja ani... Dobre, nič, nejdem ani vravieť. Proste som dobrý. Som tam dobrý. Hodím mu to sem. In another room. Takže sa to hodí podľa mňa sem. Hneď sem by som položil tie skatey. Jasné! Dobre som to vychytal. Vieš prečo? Logicky proste, lebo on sem príde, hodí si omylom ten skate na seba a spadne z okna. Nepovedz mi, že to nedáva logiku. Isto to tak bude. Stavím sa. Dobre, poďme sa na ňo už iba pozerať, pretože už máme všetko. Všetko complete, aspoň myslím. Dobre, čo sa stane teraz? Halúzno. Halúzema. OK, guys, takže teraz si ide odložiť jogu a potom to mi mal ísť na trampolínu. Čiže uvidíme, čo sa stane. Chlapcovi. Isto mu dojde zle ty kokos, normálne vyskočí a ho to prepadne sa luster, normálne. To ako čo bolo, mi vysvetlí. To on ide na trampolínu, len aby mohol to takto hopskať? To je psychopat. To je psychopat toto. No dobre, chlapec môj, poď do kuchynky. Pozeraj. No čo ty prasa, zlomil si väzy, mojko, a vyhral som ja. Som winner, takže môžeš mi akurát tak vysakovať hlavu. Najlepší som v tejto hre. Pokiaľ ste videli takého lepšieho v tejto hre, tak mi napíšte do komentárov, pretože ja osobne som nevidel nikoho lepšieho v tejto hre. Hej. To bude asi tým, že som nevidel nikoho iného v tejto hre. Takže pokiaľ sa vám video páčilo, tak dajte like. Pokiaľ chceš podporiť Braško, tak zdieľaj toto video na svojich sociálnych Facebookoch. Uvidíme sa u ďalšieho videa a čauko. Nejaký rekt mi daj. Si potrat. Potrat. 123 struh. Vyzývam ťa na súboj.